Čaute ľudia, je tu FNAF Ageska a dneska budeme natáčať vlastne let's play ako z Minecraftu, ako Pocket normálny Edition. survival z Pocket Editionu. A vlastne som tu vlastne s Tekmom. A lebo ešte u nás aj Santík a Nice boy. vlastne, no. A Foxy 303, ale tí hrajú, natáčajú spolu parkour, tak. Tak ideme na to. Let's play sa bude natáčať na jednom svete, jo, a to teraz vyrobíme. Bude sa volať natáčací let's play svet. Iba let's play. Povedem to iba let's play. Ja si tu vyložím nohy na sedačku, lahnem si. Neviem prečo to robím, ale idem tady. Tak, okej. Survival budeme normál od začiatku, či peaceful? Daj, normál. Peaceful. Normál. Dobre, tak normál. Dobre. Pouči si survival. A dáme taký seed? Nie, si nemusíš. Dám taký seed, blablabla. Tak. Zapamätajte si tento seed, môžete mať podobný svet ako vy. My. Ja ho vám tu ešte chvíľu budem držať. Už to bude stačiť, tak si stopnite video a budete to No však, no to presne, ako povedal. A 3, 2, 1, začíname. Máme dokým sa ten svet zapne, to bude chvíľu trvať. Posledný cuk. Prepáčte, že toto, že tu jeme. Že tu jeme, ale ako. Prepáč, že idem zahodiť cukrík do smetiaka, tak chvíľu asi budete počkať musieť. Tak, aby sa ti nevypol. Vlastne nevyspal. Tak ja ho mám na 20 minút, aby sa mi nevyspal vlastne. Táto bodka. Tak ideme. Plus. Natáčam z nového mobilu, ktorý sa volá Lenovo Vibe Safe. V Laugericiu si ho môžete kúpiť za 98 toto. Eur. No. To je potom tie moje luxusný obal, taký modrý. Hej, netajme ma dole! Pojúva ten strom. Ešte vám musím na jednu vec upozorniť. No. V tomto Minecrafte už sa nedá urobiť z hociakej vlny posteľ. Musíte si dať iba takej 3 vlny takej istej farby. Alebo si nájdeš farby, ale nafarbíš tú vlnu. I believe I can fly. I believe I can fuck. Ja budem mať bielu posteľ, podľa si zafarbiť na nejakú kytku. Prasa rovno, super. Nie je tu nejaká žltá alebo červená kvetina, henta? Bova. Tá popy, to sa divne volá, neviem prečo. Púpi. Počkaj, ja idem hľadať kvetinky na druhý ostrov. To. Máme 5 dreva. Akurát, že Martin, poď za mnou na druhý ostrov. Nechci sa mi Martin, rátať. poď za mnou. Prečo sa stále voláš Joyful Oregano? Lebo som brila si cez Xbox Live. Tak nemusíš, No ani sa to ľúbi. ani ja nie som cez Xbox Live. Ale môj starý skip bol najlepší. No však si ho daj. Toto je nový mobil, nemám ho uložený. Vlastne ja ho mám uložený v tablete. V tablete sa mi nechcelo brať tablet, vieš. Tak ideme. Poď na Hej, druhý. môžeme prísť sa obúchať. Počkaj, dobre, a počkaj, poď za mnou, ešte sem. Tam sú také kvetiny.
Fialové. Fialovú posteľ, ale asi mať nebudeme, čo? A mne sa ľúbi fialová taká cool. Tak ty si môžeš dať. Počkať. Aké farby sa z toho dá urobiť? To si ešte kúpim. Ja tu sa môžem mať. Zaberiem si až 4. Rúžová. Ja mám rúžovú, Martin. Martin, ja mám rúžovú. Môžeme zabrať iba 2. Ja mám 6. Ja mám 6. Rúžová! Rúžová, to môže byť. Tu asi nič není, tak ideme na druhý ostrov pre Ináč, ďalšie. odoberajte Parapet. Ona vydáva vlastne dobrý paródia z Minecraftu. Bola taká dobrá Parapet. paródia. Vlastne neviem, jak sa volá Parapet. Reklama Nie, na to. Patapet. Parapet. Nejak tak sa volá. Parapet, hej. Vydáva dobré Žltá. paródie. Kvetina. Vydáva také Žlté paródie, si vieš to úplne. Hej, na všetko, hociaké. Na Minecraft bolo, že rúžová, to môže byť. Ryb. Ľudia si ju pozrite. A nechcem žltú. Nemôžeme Tam je ďalšia rúžová, Martina, ak by si chcel. Nechcem, chcem žltú radšej. Rúžová sa vidie ľúbi. Idem ďalej. Keby to bola fialová, tak sa jej viac ľúbi. Ja idem hľadať červenú. Tak z tej žltej sa nedá vytvoriť farbivo. Dá. Nedá. Ukáž, to chcem vidieť. Aha. Mám jednu kytičku. Tak 2, aha. Vidíš? A nie, otázka. To je blbé. Nič, idem. Poď. Jo, tu je červený krík. Super, len dokým sa ja dostanem cez toto lístky. Jo, to je moja. To To je moja farba červená a svetlo Červená zelená. Červená bola vždy moja za prvé. Aby som potreboval kaktus green. Sice. Let's Play bude vychádzať moc často. Lebo No, Let's Play také sú... A kde sa vlastne? Ja sa na teba strpím. za tebou. Máme toto? Nie. No to nič. Keď sme sa strátil... Moment, nech mi to nereaguje zase. Už to reaguje. Škoč. Toto nikdy nedám. Pravda, parkour mi nikdy nejde, že? Počkaj, vyrúbem ti cestu, tu máš. Nie, nemusíš, však už to bude. Ja som tu uväznený pod stromom. Tak sa uväzni pod stromom! Poďme. Poď. Nájdeme veľa dreva, aby sme mali na dom. Martin, kukni sa okolo seba, nie sú to z náhodou stromy? Ja viem. Však musím drevo. No. Ale kde ho asi nájdem? Dobre, sa tu. To je dobrý nápad. Že kde ho nájdeme. To je dobrá otázka, akože bude sa opýta si nejaký vec, že kde môžeme nájsť nejaké drevo? V lese. Však toto sú stromy. No a kde môžeme nájsť nejaké drevo? V lese. Potrebujeme kosť Prečo? na biele farby. Chceš svetlo-zelenú posteľ? Ne. Dobre. Mne sa neľúbi. Radšej červenú a modrú. No a blbý autobus. Počkaj. Veď sa mi vždy zapne. Automatické skákanie nechcem. Mám 10. Ja sa skáčem, ja nechcem ohe. Ja som si to vypol. Aha. Poď za mnou. Lebo. To je jedno ten autojump. No, je už jedno. Poď sem. Musím... Do jaskyne nechod, tam sú príšery. Ja viem. Luka! Nie. Púšť.
Asi myslím. Nie, už nie. A ako pláž. Pláž, ideme sa okúpať. Ja si beriem tento obrovský bazén. A mám tu výrivku. Nepočúvajte, jak tam nadávajú. Aha, alebo tento malý výhry. Oni sa... A tu je Luka, predsa len. Si to nevedel. Ja tu zabijam prasa. Ako vlastne pomenuje diel? Tento prvý. Neviem. Ja, mi napadlo. Buďme sa... Štart! Mám nápad. Na druhý diel napíšte do popisku, ako by sa mal volať druhý a čo by sme mali v druhom dosiahnuť. Je, červené kytičky, budeme červené vlastne. Do tohto napíšte. Červená sa mi ľúbi. Neznášam ju, ale to je jedno. Z tohto červenú neurobíš? Máš červenú? Mám 3 červené. OK. A ja si urobím červené také. Mám červenú vlnu. Si debil. Odrcal som vlastne. Je to koník! Môj! Aha, mám ja! To... A ja mám ovce. Mám buk. Ja mám koníka! Nasrať. Kde sú ovce? Ja. Čo mi niekto zaviedol, nech mi to moc seká. To ako sa hýbu? Beňo je tu s nami. Vy ste tu obidvaja? Nie, to je náš let's play. Nie, to je náš. No vy môžete hentam, my už sme išli strašne ďaleko, takže... Poď Martin, ideme. Nechám ich tam. Poď. Poď, ide. No tú horu, tam si postavíme dom. To Ale bude... bude za kúku noc, vieš o to? No však. No tak si postavíme dom. Rýchlo ale. A máme na posteli, máš? Áno, mám 3. Ja nemám ani jedno XPčko, mám iba polovicu. Hej, ja nemám ani polovicu. Mám XPčka sú pekné. XPčka sú divné. Martin, naopak, XPčka sú divné. Ne. Martin, stoj, tam už chod stavať dom, lebo už sa... Chalani! Je to na príšeri. Na normál. Už je tu aj lama. To je Jakub. To je Nice boy. nice boy, dobre? Asi naozaj sná lama. Je naozaj sná lama, ale to je pravda. Dám nám bonus, chalani. Vypieme sa rýchlo, než príšli do raky. Dám deň. Je, Či ty nemáš zapoté? mám. Mám. Máš? Tak daj deň. Dobre. Hej, dám aj tebe cheaty, ak chceš. Prepáč, že teraz používame. Nie, nedávaj mi. Chalanom Prepáč, že nedám. používame šity, ale teraz vážne sme neboli pripravení. No, lebo však oni ani nemajú posteľ, boha. Ja som chcela, aby zomreli, ale to je jedno. Počkaj, som chce vykrať. Ja som takto dokončil. Ja mám aj na Má si dať rúžovú posteľ? No, ak chceš. Efektívne. Toto použijeme už na ostatné veci. Prispôsobil. Asi nikoho zabil Clitter.
Kde jsou taký program? Taký to jakože je, víš, trošku vytrčený z tej hory. Tak, pekná plocha na stavanie. Počkaj hneď. Mali by sme nájsť nejaké uhlie. Vykraftiť si tyčky, toto. Dobre, hneď. No, ako sa zase dostane? Trošku sa dostať hore. Ideme si nejaké drevo. Keby ste ich počuli, tak ja som počul, čo hovoria. Beň hovorí, že je gay, kvôli to, aby ho neotravovali. Nej. No, len to nehovorí. Martin, chceš svetlo zelenú posteľ? Dve. Aj keď ja mám červenú, a potom si ju môžem nafarbiť na ružovú. Či môžeme dve postele. To bude pre nejakého hosta. Počkaj. Potrebuje... Vonu. Nie, Martin, ale že ty môžeš mať dve postele vedľa seba. Ja viem, ale červená takáto nemáš. Máš ešte tú zelenú? Čo sa kraftí zelená? Ja som ti ju dal. Čo sa kraftí? Ja som to čítal. No, nemáš čítovať. Ja viem. Je to normálny svet. Máš ešte nejakú tú červenú? No, tuto je ale strašne veľa petí, môžem nejaké natrahať vlastne. Ja chcem iba červenú. Tam sú červené, dobre. Koľko? Veľa. Môžeme aj všetky, aby sme mali peknú záhradu. Martin, ale mali sme blbý nápad, že sme si chceli postavať dom hore na skale. To nevadí. Počkaj, chalani sú stále tu? Nie. Chalani! Vy stále hráte s nami? Neverím. Nie! Nehrajú. Nehráte! Nehráte! To vieme a ignorujme ich, dobre? Musíme urobiť nejaké schody na náš žony. Ja viem. Musím narúbať takú hlinu. My tu robíme z dreva.
Aj z dreva, ale ako aj z hliny, chápeš? Ty máš na viečku, alebo čo? Nie. Že z Dragon City mi prišlo. Sem hore. Si robím vlastné parkourové schody. OK. Mám vlastné parkourové schody. No, môžem nám givnúť jedlo, lebo... Nie. Ale ja zomriem. Tak poď uložiť. Čo? Nekedlo. Ako? Nechcem. Chcem vybrať. Nemôžeš stáči to bať. Dobre. Mám pre teba truhličku. Dobre, ja som si vyrobil vlastnú. Čo? Ja som si vyrobil vlastnú. Tak som si nemal míňať onej, ale... Tak. Dve vlastne som si vyrobil. Nie, máš darček v svojej truhličke. Darček na prežitie. Oni hrajú vlastní oni asi chalani, že? Nepočúvate, sú strašne blbí v natáčaní. Však najzbor ani nemá na natáčanie blbosť, tak... Tak neviem, jak to je vôbec u nás. Ja neviem, opýtajte sa Beňa. Nie, Martin, ešte teraz ľahké. Že nájsť tie vlastne umieraní. Nemusíš hľadať stále džunglu. To rovno, to býva aj na normálnych stromoch. A vlastne močiari, vlastne, vieš, jak je ten močiar, ako keby tie, ani to nemusíš hľadať, lebo aj v tých býva. Martin? Čo? Tam je močiar. Fuj, močko. Močová jar. Chalani sú takí blbí, oni to berú dáko divne. Že hrajú Minecraft Survival. Že? Dáš na mňa tepečko? Vlastne. Ako? Tepečko. Chceš sa za mnou topnúť? Počkaj, ale ja už som vlastne bol. No. Choď spať. Ty bereš spolu. Ty tak ma tepni.
Nejdu. Nejdu po tebe žiadny pavúci. Vidím prvého kostlivca Ideme spať a už. prvého pavúka. Spíš? Mohli by sme si tam dať sklo. Ja pôjdem. No však tam bude veľké okno. Tam bude veľké okno. Aj hore, aj na strope. To vyzerá dobre. Mám skočiť dole a zomrieť? Neviem, môžeš. Mne sa tak vypol Minecraft. Teba to vypojilo? Áno, a toto asi budeš koniec. No. Tak ešte pozdrav do videa, že čau. Nie? Však ešte video. Ale už to... Čaute ľudia, už to asi ukončíme. Pozdrav. Čau. Ty, Tak dobre, už. mňa to vyhodilo z okna. Jak som sa zobudil. To je jedno, je mi to jedno. A už teda to ukončíme. No však A čau. ešte neukončíme. Ale Ale ja to už ukončujem. tak majte sa ľudia, už to ukončujeme a čus. LOL, ja som prasík. LOL, Martin. LOL. Tak čaute. Tu.